Napísal sa rok 2017. Nikolka známa pod pojmom nákupná maniačka stratila kartičku poistenca. Adamko bol práve v službe, plnom nasadení a odhodlaný pomáhať a chrániť, ako sa hovorí, bol v správnom čase na správnom mieste, kedy mu nálezca priniesol spomínaný doklad. Kúkol na meno, dátum, narodenia, ktorý mu pasoval. Preto neváhal, zapol maják a hľadal ulicu, kde ešte netušil, že býva jeho žena života. A vtedy to všetko začalo. 1, 2, 3, 5 kráv. Obaja vysmiatí, iskričky lásky a psie očička len tak vietali. Našli si k sebe cestu a láska bola na svete. Go out. You're in my mind. I close my eyes, so it's just you and I. And I tell myself you'll be back again. Stars are aligned, we will dance in the meadow on our favorite place when spring is coming. Výborné, kto bude hlava rodiny?